Takže zdravím vás, vítajte pri tomto videjku a dneska si ukážeme moje auta, ktoré mám. Tak môžeme ísť na to. Tak prvé auto je toto policajné, LVPD. Tak má, kúpil som si ho len nedávno, tak má nezničenú karosériu, tieto kolesa switch a má ešte zlatý tachometer. Plánujem na neho dať ešte aj ammo box a aj neóny ešte by som chcel. Tak toto je moje ďalšie auto. Toho Hot Ring Racer B. Tu boli pridané aj... Aha. Tu bolo pridané aj váha, teraz pozerám, aj pohon, zadné kola, motor tu bol pridaný benzínový. Ešte čo? Tak a to už je si všetko, tak také upgradey. Tak má brne 100, špeciálnu farbu 194, toto nič, nezničenú karosériu má a neóny zlatá sprcha. Tak nie je to FT, ale tak mne sa to páči. Tak ako ďalšie auto tu máme tento Stafford. Tak je to tiež špeciálna farba 194. Má... Nie je to FT, má nezničenú karosériu a má ammo box, ako vidíte. A potom tu máme ešte jedno auto a to je špeciálny Police Enforcer. Tak toto auto je FT, takže má aj bodce. Tu ich máte. A čo ešte má? Proste FT za 4 milióny, myslím, že to je dobré. Bol tu pridaný jeden job nový nedávno a je to poštár. Pošťak. Takže dám to navigáciu k niekomu domu a položíte to takto. Máte $4538. Bolo z tohto videjka všetko. Keď bude na tomto kanále 250 odberateľov, tak urobím súťaž o nejaké FT vozidlo. Čaute.